týchto dňoch vrcholí 9. ročník softtenisovej súťaže dospelých o pohár primátora. Okrem mesta je organizátorom aj softtenisová komisia. Zápasy prebiehajú v telocvičniach základných škôl. 9 účastníkov hrá systémom každý s každým dvojkolovo. Dejiskom stretnutí je aj druhá základná škola na Švermovej ulici, z ktorej sú naše zábery. Jednotliví účastníci hrávajú väčšinou pod nevšednými názvami. Pre hráčov je tento šport s pestrením voľného času. To ale neznamená, že k zápasom majú povrchný prístup. Práve naopak, jednotlivé družstvá sa dobre poznajú. Teda o zdravú rivalitu v žiadnom prípade nie je núdza. Po 17 odohraných kolách tabuľku presvedčivo vedie Eštebe tým s 11-bodovým náskokom pred Zalužicami. Tretí je celok pod názvom Starší Lajdáci. Na posledných priečkach sú družstvá Biker tým a Hej Rup. Na programe sú ešte záverečné duely. Slávnostné vyhlásenie konečného poradia účastníkov by sa malo uskutočniť na pôde mestského úradu. Termín sa zatiaľ upresňuje.